Čaute, ja som Štoky a toto je beh na Novú Hoľu. Propozície trate vyvolávajú asi takúto reakciu. No tož uvidíme. Poďme na to. Nechce sa mi, vôbec sa mi nechce. No a odštartované, ideme na to. No moment, tu ideme dneska do kopca. To mi nikto nepovedal. It was at this moment that he knew. He fucked up. Fúha. To už nie je, to už je cieľ. Super. Dole kopcom môže byť. Dole kopcom môže byť. 1 millisecond later. No dámy a páni, umieram. Umieram v priamom prenose. A vy sa tomu môžete pozerať, ako ja umieram, aby ste vy nemuseli. Idem. 69 seconds later. Poprosím 400 ml morfia intravenózne. Jak sa ti šlape? Ďakujem veľmi pekne za vaše otázky. No pay, no gain. Aha. I'm Where are you French. from? French. French. Ale. Francúzska čaja. Možno zná aj francúzsky šeposkavac. Rád by som vám oznámil, že som zomrel pred 500 metrami tuto kdesi. Tam nájdete môj epitaf. Runner Štoky zomrel pri tom, čo miloval. Čím myslím samozrejme točenie storiek na Instagram. No a výhľady a p***iny. Vedúci, horia pukánce. Dobrý deň. Idem správne na Lomnický štít. Áno. A kade mám ísť teraz? Dole. Dole znamená len jednu vec, že bude treba ísť zase hore. Jedna rada do života. Nikdy nepodceňujte dĺžku trate, hlavne keď má takéto prevýšenie. Och Mario, po štvornožky. Ak ešte stále sleduješ video, napíš do komentára. K***aj z kopca vy! Čo moja hovoríš? Ešte raz. Ešte raz. Kde je tady? Hore, aha. Tuto? Ako povieš. Toto muselo byť, toto muselo tu byť. Kde to sme? V jakej rici? Už je cieľ, dúfam. Výborne. Díky ako šila na záver. Díky ako šila na záver, posihu. Dobrá si bola, daj na to, nie? Matko svata. Nová Hoľa. Sme tu. Idem si vygrcať pľúca a potom sa prihovorím ešte. Instantná smrť. Instantná smrť. Ale je tu pekne, no. No dobre, dámy a páni, takže taký bol beh na Novú Hoľu. Tuto lanovky, výhľady, pičiny. Díky, že ste si pozreli video, ak ste to dopozerali až sem, a video zo Zázrieve už čoskoro. Takže zostaňte ladení, pekný zvyšok dňa a športu zdar. Čaute.